prvá júlová sobota roku 2011 a oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu spolu s výborom v mestskej časti Žarnovická huta pripravovali súťaž v minifutbale Ohutianský pohár. Do súťaže sa mohli prihlásiť ľubovoľné 8-členné družstvá, vytvorené ale z občanov 18-ročných a starších s trvalým pobytom v Žarnovici. V zápase mohlo hrať naraz 6 hráčov, 5 hráčov v poli plus brankár. Napriek tomu, že podujatie sa pripravovalo 2 mesiace dopredu, do poslednej chvíle nebol známy počet družstiev a ich zloženie. Ako nakoniec všetko dopadlo, tak to sa môžete dozvedieť z dnešného vysielania našej relácie. Poďme si tu zjať hore. Peťo, pomej, Dopadol, na ruku tak, na ruku. To je krivý terén, dopadneš do jamy a... Máme! Hlavo! Hraj, máš výhodu, hraj! Ale poďte, nebuďte sa! Ale čas vidíš, on neprší. Aj. Je tam, chceš tam to? Nehen tam. Hej. S vodou. Čo chceš? Pobežať tam. Ťažšie. Máme tu malý potok. Nie,
Radko, mohol by si aj rozhovor s ňou natočiť, či sa to páči, že sme to vôbec sme. Bránu musíš ísť, Boco, pred bránu. Vyplni deň. Prerušo, prerušo. Hajde, ty poď. Ostaňte. Teraz sa mi zbečie. Červení vyhrajú, tak oni vyhrali všetko. Nie, sami remizovali a prehrali. Dobre, hraj. Poprosím, Miki. Tam pôjde. Nesmie. Dobre. Tam. Peťo. Čakaj. Ešte mi som. Výborná hraj, perfektná. Franco. Tak si brak, môžeš. Ja musím zohrať, aby som bol stredený, ten ďaleko ide. No. Ale sa otoč, otoč sa hrajú, otoč sa... Skôr zážu! To je ono. Poď. Turnaja v minifutbale Hutianský pohár sa 2. júla 2011 nakoniec zúčastnili dve družstva zo Žarnovice a družstva Lukavice a Žarnovickej Huty. Hralo sa systémom každý s každým a vzhľadom na očakávané zhoršenie počasia na skrátený čas 2x10 minút. Už v druhom zápase medzi Žarnovicou A a Žarnovickou Hutou došlo k zaujímavej situácii. V riadnom hracom čase bolo 2-2. Na pokutové kopy zvíťazila prekvapivo Žarnovická Huta. Vyvrcholením turnaja boli posledné dve zo šiestich stretnutí. Najprv sa stretli žarnovické mužstvá. Opäť bola remíza 3-3. Na penalty zvíťazila Žarnovica 1 a stala sa víťazom turnaja. Za víťazné mužstvo hrali Robert Bocian, Branislav Pavol, Ivan Zelovič, Milan Libaj, Peter Hlavačka, Miloš Bako, Michal Beniak a Peter Linder. V zápase mužstiev z mestských častí si domáci v prípade víťazstva mohli zabezpečiť druhé miesto. Zvíťazila ale Lukavica 3-1 a poradie na druhom až štvrtom mieste bolo Žarnovica A, Lukavica a Žarnovická Huta. Prvé tri mužstvá boli ocenené medailami a víťazné aj športovým pohárom. Ocenenia odovzdali poslankyňa mestského zastupiteľstva a predsednička výboru v mestskej časti Žarnovická Huta Helena Richterová a vedúci oddelenia kultúry, mládeže a športu mestského úradu inžinier Jozef Piecka. Na príprave podujatia sa podieľala aj poslankyňa mestského zastupiteľstva a predsednička výboru v mestskej časti Lukavica Mária Hricová. Odovzdávanie ocenení skončilo v poslednej chvíli pred silným dažďom. Všetci účastníci si ale v suchu ešte posedeli pri občerstvení. Dobre, nebudeme. Ale pusu.
Reci, aby sme tu mohli. Môžeš.